Vlastne ja som prešiel z obyčajného druida na druid Ekor, len to je ešte prototyp toto, vieš? Však tu máš automat, to počujem. No, máme tu silvestrovský pojazd, ktorý organizuje jeden z našej bytčanskej crew. Čo je, chlapci, čo je? Pometa, nie? Počasie je krásne, trošku nám nasnežilo. Minulý rok to bolo skôr také vymrznuté. A tento rok sa už tu valíme aj na snehu. Strácam balans. No a nie je na to, keď máš dobrého kamaráta Ečkara. Pozri sa, zobere expander. Má automatickú prevodovku, ale my mu to odpustíme, pretože ťahá ako blázen. To je žoch. Cheating? Jasné. Keď ti dá do si? Poď. Daj ľahší prevod. Dobre. No. Teraz je to. Ja šlapem ako môžem. No, to. Dobre. Finish. No. Pomaly sme došli na koniec. Takú vyhliadku. Sa sem nejako snať vytrepeme. Bajky sme nechali kúsok nižšie. Chalani ide šlapu. Tam máme mašiny. No, v tom snehu to není zadarmo. Ale ten výhľad, to stojí za to. Panorama to. Jošiku, nič nebudeš dobrá Insta. Daj si odchod. To bude zabrániť. To už tam je. To už tam je. Live. 1, 0. Čo je? Poď! Záber! To sa mu nechce ako si. Na zdravie. Na zdraví. Ej, nementál. Zakryť strme. No nič. Poď. Ale pridaj. To ide ako nič. Jeba. Jak ma zabrzdilo. Hej. Do krčmy a hneď si suším rukavice. Podobne. Ty kokos. No. Počkaj. Čau. Dobre. Krátky test. Že na čom vlastne sme. Ale tak no. Poď. No, hej. Môžem ísť tak do hada. Mrznú mi ruky.
Poďme. A oni ma nechali ísť prvého, ale to není moc vďačné, pretože toto extrémne šmíka. Je aktuálne nejakých -4 a pod tým snehom tak tam číhajú mokré korene. Aj keď to štandardne na GoPro nevyzerá nejako hrozné, ale tieto miesta vedia potrápiť. No, kopce. Aj, ťažko. Ale už mám omrznutú hubu. Toto je kúsok prešlap. Toto bude trošku amorál, pretože tu trčia skaly a korene pod tým snehom. Tu treba opatrne. Ale zguté. Ideme na to? Poďme, Ríško, poď predo mnou, nech ma niekoho v zábere. Sme ísť trošku opatrnejšie. Tu nám to turisti trošku prešlapali, že o to pre nás lepšie. Šmíka. Dobre, papame. Šmíkame, kúha, presne. Presne. Boli driftéži. Jasné, natočené, všetko máme. Hádzala papula. Môžeme pokračovať. No poďme. Je nás viac? Díky. No, čo ti poviem, šmíka. Ríško chytil pekného drifta. Díky. Díky. Čaute. A už si tu šredíme v snežiku. Oj. To je taká 50% šanca na úspech. Ideme na to!
Zlonia prsty, ty. Hej, Šimíko. Šimíko, máš do dediny. A sme dolu. Prežili sme. Tak toto bol silvestrovský pojazd v podaní byčanskej komunity. Samozrejme podporili nás aj chalani z iných miest, z iných bajkerských komunít. Topka. Ríško, ako to hodnotíš? Výborne, akože zmrzla mi ruka, ale to v poriadku. Ja mám teraz také prsty, že keby mi po nich buchneš, tak mi padnú na zem. Asi tak. Je to pivo, že to pivo bude teplé. Hej, Ideme na to pivo? Tak, poďme na pivko.